Dobré ránko prajem, ideme si urobiť rýchlo recept pre všetkých pažravcov, ktorí potrebujú schudnúť. Takže si pripravíme 3 vajíčka, 3 banány, tvaroh, polotučný, otučnený čokoľvek, cottage cheese, grécky jogurt, pre mňa 2%, ešte sme neskončili, kakao na pečenie, škorica, ovsené vločky, mlieko, nech to nie je suché, jak betón, slivkový kompót a nakoniec vyšperkujeme čučorietkami. Dáš tam 4 banány, banán rozpučíš, keď máš rýchlejší spôsob, môžeš aj kľudne nohami to rozpučiť. Ja radšej preferujem vidličku. Ďalší krok, vajíčka, daj ich tam koľko chceš, ja dávam 3. Znova to vymiešaš. Keď máš z toho takúto kašičku, dáš tam trošku ovsených vločiek, ja to nevážim, nechce sa mi. Rozmiešaš to, necháš trošku postať, nech tie vločky vsiaknú tú šťavu. Keď máš vločky nasiaknuté, ideš ďalej, jednu čajovú lyžičku zoberieš, ideš dávať grécky jogurt, za mňa, ako som hovoril, 2%, aj bol tam porádne, dajme tomu, že 200 g by som tam už mal mať. Otvor si polotučný tvaroh, alebo otučnený, alebo akýkoľvek žereš ty, dáš tam koľko ti oko ráči. Otvoríš kotyčiš, dáš tam tak od oka polku, dáš tam za jednu odmerku proteínu. Znova čo? Zamiešame to. Perfektné, keď to chutí po piči. Dáš tam kakao na pečenie alebo holandské, to už je na tvojom výbere. Dáš kakao, znova ochutnáš. Perfektne to chutí. Keď to máš ochutnané, buď tam ešte dáš kakao, alebo už nedáš kakao, ja tam ešte dám kakao. Nech to je trošku viac horké. Ku koncu, čo nám prichádza, je škorica. Čo som nepovedal, potrebuje si predhrieť rúru na 200 stupňoch, dúfam, že si to urobil, keď nie, tak máš smolu. Aby si ešte nezabudol, daj tam ešte tak 2 lyžičky medu. Aby som ešte nezabudol, ku koncu daj tam buď sodu bikarbónu alebo prášok na pečenie a nech to pekne nabere objem. Keď máš všetko porobené, prichádza na rad forma na pečenie, daj si tam papier na pečenie, daj tam olej, čokoľvek, maslo. Ja preferujem papier na pečenie, teraz to tam vykydneš poradne, teda to jak ranná sračka, takto perfektne vyleješ, trošku okoštuješ, či si dobre spravil. Keď si dobre spravil, ešte trošku vyškrabeš. To, čo vyškrabeš, zješ. Klasický postup. No. Keď to máš vo forme, odporúčam z mojej skúsenosti, daj tam nejaký kompón, či už slivky, broskyne, čokoľvek, čo máš, lebo je to perfektný doplnok pre to jedlo. Bohužiaľ mám len 4 kúsky sliviek v tom kompote, ale to nevadí. Ja sa z toho najem. Keď máš broskyne, slivky, daj tam čokoľvek, je to perfektná vec. Šťavu odpí. Úplne posledná vec. Zoberieš mrazené čučoriedky, alebo keď chodíš oberať čučoriedky, tak si tam dáš tie. Ja ich mám z Lidlu. A ešte navrch si dám. Môže byť. Až teraz, keď si pripravený, dáš to piecť. Pečieš to na 200 stupňoch 30 minút. A keď mu nestačí, tak ešte nechaj v trúbe potom. Do tej hoďky by to malo byť hotové. Kola sme vyťahli, vyzerá to nejak takto. Moja malá rada, nechaj ho vychladnúť, daj ho na noc do chladničky. Keď bude stuhnutý, perfektná chuť. Keď to rozkrájaš, máš z toho pekné brownies. Nech ti chutí a dávaj follow.